Z jeseňou prichádza obdobie opadávania a sfarbenia listov, skracovania dní a postupného ochladenia počasia. V našej spoločnosti je tento čas v roku symbolicky venovaný práve tým, ktorí prežívajú jeseň života. Aj seniori v Holíči si v piatok 20. októbra pripomenuli mesiac úcty k starším slávnostným posedením v klube dôchodcov, ktoré pripravila miestna organizácia Jednoty dôchodcov. Jej predsedníčka Ľuboslava Véghová privítala medzi hosťami aj predstaviteľov mesta na čele s primátorom Zdenkom Čambalom. Ja by som si želal, aby tá úcta tomu seniorskému veku nebola len v tom mesiaci október, ale po celý rok. Má byť prečo? Bo vy ste tu vytvorili pre nás, ktorí fungujeme a vytvárame nejaké tie pridané hodnoty, ten základný kameň a na ňom sme mali my možnosť stávať. A je úplne normálne a prirodzené, aby aj to mesto fungovalo ako taký trojgeneračný dom a tí, ktorí tie sily v prospech spoločnosti, rodiny a svoje obce či mesta odovzdali, aby sa vždy dočkali tej zaslúženej úcty a poďakovania. Program spríjemnil svojim vystúpením aj mužský spevácky zbor Echo spoločne so ženským súborom Luna. Miestna organizácia Jednoty dôchodcov oslávila tento rok 30. výročie založenia a pri tej príležitosti absolvovali aj tzv. Výzvu 30. Členovia, ktorí prijali túto výzvu, zaznamenávali predený počet kilometrov pri prechádzkach a počas posedenia zástupkyňa primátora Lenka Látalová vyžrebovala z platných odozdaných lístkov aj víťaza výzvy. To je dobré, keď je hore. Pani Gálová, Darinka. Kto tu je? Poďte. Chce to byť. Blahoželám vám. Tak dúfam, že budete prestávať a budete pokračovať. Takže toto sú tie hodinky, ktoré to zaznamenávajú. Želám hodne zedraných tenisek. My vám poslúžam zdraví. Oficiálna časť programu sa týmto skončila a nasledovala voľná zábava, pri ktorej si seniori mohli zaspievať, zatancovať alebo sa len vzájomne porozprávať a dôstojne si užiť deň určený len pre nich. Máš ty děvčinu inú, já si najdem jiného. Budem já velmi milovat šohajíčka švárného. Svoje zvíře.